tak ešte raz. Môžeme zopakovať túto vetičku. Práve sa začal úvodný zápas novej sezóny v podaní Slovana a Michalovec. Pekararo z Legionárov a zdá jediné známejšie meno a okamžite Slovan vyhráva 1-0 Brown. V 14. sekunde zápasu Liam Pekararo uvoľnil nakorčulovaného Chrisa Browna a ten okamžite strieľa gól. Škorvánkovi prepadol puk. Slovan sa ujal bleskového vedenia 1-0. Áno, Michalovce zaspali v strednom pásme. Jedna prihrávka dvoch hráčov prečíslila. Určite tento gól ide aj na Škorvánka. Myslím si, že toto je možno historicky najrýchlejší gól v prvom zápase sezóny, aký kedy v našej extralíge padol za tých 31 ročníkov. Určite nejaké štatistiky budú vyťahnuté na konci tohto kola. Ja dám ale premostenie. Dávid Hansko strelil najrýchlejší gól histórie slovenskej futbalovej reprezentácie pred pár dňami v zápase proti Lichtensteinsku. 9,5 sekundy na to potreboval. Tu tých sekúnd bolo o trošičku ešte viac, ale tak či onak bleskový nástup v pravej tretine. Julian. Ale iba k Bodákovi. Dobrá príležitosť teraz pre Michalovce, ale trochu preváhnaný moment. Napokon to predsa len, ale je gól. Bola už posunutá bránka, ale rozhodca rezonantne ukázal. Gól platí vyrovnané 1-1. Možno sa síce ešte predsa len telefonovať bude, ale Vašáš sa raduje a spoločne s ním sa radujú aj michalovskí spoluhráči. No určite, ak puk smeroval do brány a bola potom posunutá bránka, tak ten gól musí platiť. A ja si myslím, že Michalovčania sa aj tak tešia, že to pokladajú za formalitu tento telefonát, ktorý si idú vybaviť hlavní rozhodcovia. Michalovce dobre forčekovali v útočnej tretine, získali puk, na malú chvíľu sa tam dostali k prečísleniu. Prihrávka na voľného Filipa Vašaša, ten strelil gól do poloodkrytej bránky a Jareda Korova. Teraz si to všetci pozerajú na videu, rozhodcovia a samozrejme aj striedačky. A tento výraz Jana Pardaného takisto bol taký veľavrávny. Skôr mi to prišlo, že zmierený s tým, že bude to 1-1. Ale celkom zbytočná chyba Slovana, v podstate od mantinelu puk. A také krátke 2-1 pred bránkom priestore a hneď je z toho gól. Ako keby Michalovci neboli pripravené na tých prvých 15 sekúnd, kedy dostali gól a to je potom vymieniaj plexiskla. Sme to mohli ešte raz vidieť, tak áno, rýchla strata puku, respektíve získanie puku. A napokon to bolo dokonca od Korčule. Andreja Goliana. Ale aby na ňom sa tie vylúčovania odohrávali zo strany supera. Mihalik a jeho dlhá hokejka teraz zapracovali dvakrát. Buc ešte prenechal puk a je to gól. 2-1 pre Michalovce. Veľmi rýchla akcia hostujúceho tímu. A Kabáč strieľa druhý gól tohto stretnutia. Kabáč v podstate nerozmýšľal. Zobral taký mŕtvý puk, ktorý tam bol vypichnutý Davidovi Bucovi a skutočne bez prípravy vystrelil. Ten puk mu ešte aj stál. Asi myslím, že ak sme nepochválili za ten prvý gól Škorvánka, tak teraz nemôžeme pochváliť ani brankára Slovana Korova, ktorý by si tento puk mal postrážiť. Tam ešte nedá znovu pochváliť hostujúceho obra Vladimíra Mihalika. Ten totiž dobre zapracoval pri mantineli, posunul ten puk na Buca, ten si chcel na modrej urobiť kľúčku, ale akoby ten puk vlastne pomohlo to, že mu bol vypichnutý. Ale bol tam aj problém, že tá obrana bola strašne ďaleko od toho Buca. Vidíme opäť. Teraz opäť Akoladze 3-1.
obrovský priestor pre hostujúceho obráncu Sena Akoladze a Michalovce šokujú Bratislavu 3-1. A išlo sa to dopovedať, úplne ustúpená obrana. Vidíme, ako obránca Michaloviec prešiel 3-4 metre do pásma Slovana. Natiahol si príklep, aký už je v lige málo vidieť. To bol taký Rišo Šekný za najlepších čias. A pozrite sa, celé stredné pásmo je pre neho obrana zatiahnutá. Vlastne tam tí útočníci vôbec nepomohli obrane. A wow, trafil to. Neviem, ako veľmi videl tento puk Korov spoza Goliana. Ale vidíme, že už ide dole a ide. Viac pukov asi už neuvidí v tomto zápase. Ide tam Baroš. A ide tam Baroš. 2 zlepené góly a najmä rozhodený domáci tím. Po tom, čo mal snový úvod, to rozbité plexislo už v tejto chvíli môžeme povedať, že absolútne rozhodilo slovanistov, pretože v nasledujúcom striedaní inkasovali. Hart. Opäť poľahky hostia zaviezli puk do útočnej tretiny. Akoladze. Hra môže pokračovať. Newton. Pekne to teraz rozohrali hostia. 4-1. Kaspar Zdaugavíš. Rýchla súhra medzi legionármi v drese Michaloviec. Puk, ktorý smeroval až na Daugavíša, ktorý to nemal na úplne nedostal to do úplne ideálnej pozície, ale strieľal z prvej, čo bolo samozrejme v danej chvíli kľúčové a prekonáva Baroša. Lotyšský veterán strieľa gól, hostia vedú 4-1. No tak sa ťa spýtam, čo som hovoril v prvej tretine o Daugavíšovi a presilovej hre a o tom, že jeho strela je smrti a to je naozaj ťažká pozícia pre ňoho. Ten puk možno ani v prvom momente nevidel, že ide na ňo z tej hradby tiel, ako vyšiel a položil sa celý do tej strely a tým strelcom to nejako vždy prepadne skrátka. Ten brankár tam aj je, ale ten puk si nájde skulinku. Naslepo na O'Briena. Pekararo. Ušiel mu puk a Suja môže nielen vyviesť, ale aj zaútočiť. Je tam spoločne s Bialončíkom. Dobrá strela, ale Bialončík nešiel ten puk priamo na neho, na dorážku, čo na druhej strane Pekarárov. Ďaleko sa nedostal Suja. Tak teraz sa hra prelieva z jednej strany na druhú. Sujová strela 5-1. Áno, dostal druhý pokus. Rovnaká situácia. No tvrdý direkt v presilovke Slovana dostať takýto gól. Tak to, čo nevyšlo na prvý raz, zobral potom Jakub Suja už všetko do svojich rúk. Strela na brankára Baroša a v Bratislave je to šokujúce z pohľadu domáceho tímu. 1-5. Určite také podcenenie obrancu Slovana. Bol tam Šajt. Že toto je strela, ktorú by mal brankár zvládnuť. No, Barošovi sa to nepodarilo. Áno, na jeho vyrážačku, možno na veľmi malú v tomto prípade obranu Baroša. Je to nižší brankár a ten puk dokonale trafil ten horný roštek bránky, ale toto si Slovan nemôže dovoliť takýmto spôsobom vo vlastnom oslabení inkasovať. Takáč. Späť na O'Briena a strela Pekarára. Slovan znižuje na 2-5. Nepokrytý Liam Pekararo pálil z prvej. Minútu a 54 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Slovan znižuje a dáva ešte nádej domácim fanúšikom, ktorí v tejto chvíli oslavujú na to, aby tento zápas ešte priniesol zaujímavú zápletku. Tak konečne sa Slovanu podarilo zúžiť ten tvar oslabovkový. Veľmi okolo Škorvanka. Možno už tam aj Suja nevládal toľko ako útočník pokryť Pekarára. Akoladze to zachránil na modrej čiare. Teraz je tu trošku väčší priestor. Vypadol puk brankárovi Barošovi. Augavíš. Hart sa presúva pred bránku. Tam je hneď dvojica hráčov Michaloviec. Krížna prihrávka. Strela, gól. 6-2. Kaspar Daugavíš znovu preukázal svoj prehľad, posunul puk na druhú stranu, odkiaľ pálil Newton. Michalovce vyhrávajú prvý set 6-2.
Vyzerá to veľmi jednoducho, keď sa to vie. Daugavin v tej preslove hre, ako som hovoril, je smrtiaci. Vidíme, ako čaká, až kým aj ten brániaci hráč spraví chybu. Myslím, že to je ten puk išiel cez Lukošíka. Kde číhal Hard, ale ten jeho prihrávku nedostal ideálne. Jalončík zrýchlil hru, Daugavin. Jalončík veľmi pekne a u mne teraz jemnú linku, len chcel tečovať puk za Baroša. Pekararo spoločne s Mináriko teraz vyrazili vpred, musia sa rýchlo vrátiť. Daugavin. Dobrá kombinácia, Valach, ešte to šperku, hostia 7-2. Pearson a fanúšikovia na Slovane tlieskajú. A v tomto prípade je to veľmi nečakané, ale zaslúžené. To bola krásna ukážková akcia. Krásny gól, to v prvom rade. Ale to je niečo, čo som nikdy ja nevidel na štádione Ondreja Nepelu a to som tu v podstate od malička, aby sa tlieskalo gólu, ktorý strelil super. Fú, no. No? Pripomínalo mi to Ronaldov gól Juventuse Turín tými nožničkami, kedy mu celý štadión tlieskal, že čo to spravil na hostujúcom klzisku. A toto nemalo parametre do Ronaldových nožničiek, ale tá kombinácia bola exkluzívna. Takto, sami sme to mohli teraz ešte vidieť v opakovanom zábere. Myslím si, že toto bude jeden z highlightov kola a len klobúk dole pred michalovskými hráčmi. Ako si to dokázali vyšachovať, ako dokázali vyšachovať Slovanistov Pearsonová koncovka. Newton posúva puk na Santosa, 2 proti 1. Santos to berie na seba, tesne vedľa. Ešte príležitosť na dorážku, 8-2. A tribúny v Bratislave tlieskajú. Bizárna situácia, bizárny moment a aby to naozaj neskončilo tou desiatkou. A pár ľudí už aj odišlo, alebo sa práve zdvihlo a odchádza. Nechce sa na to pozerať, že ich milovaný klub dostáva takúto platu. Inak sa to nazvať nedá. A videli sme pri tomto góle, že to bola situácia 3-3, aj keď to do začiatku bolo akési 2-1, ale hráči Slovana nezabrzdili pri svojom brankárovi, odišli do rohov a ten puk sa vrátil späť pred bránku a tu Michalovčania úplne v pohode dali gól. Pozrite sa, ako hráči odídu do rohu. A hlavne výstrelný puk, ten skončí za bránkou, priestor na to, aby hráč si po ňo išiel, prihral a dokonca si mohol vybrať, ktorému ešte prihrať. To je skutočne neuveriteľné, čo sa dnes deje v Bratislave. Druhý gól Chasea Pearsona v tomto stretnutí. No a Michalovce vyhrávajú 8-2, zásah 26-ročného rodáka z Cornwallu v Ontáriu, ktorý má americké aj kanadské občianstvo, draftovaný Detroitom Red Wings. Za tento slávny tým si zahral aj 3 zápasy v NHL.